Čo máš dobre? Nie je to vôbec dobre. Mala to byť vegánska fašírka. Či čo? Dáš si? Nie, díky. Aj tak by ti to nechutilo. Ponúkla som ťa len zo slušnosti. Fajn. Počuj, ty si o mne myslíš, že som dobrá lekárka? Samozrejme, že si dobrá lekárka. Čo sa na to pýtaš za blbosti? Dobre vieš, že si? No práve, že si to prestávam myslieť. Prečo? Veď operácia ruky dopadla dobre, nie? Hej, samozrejme. Ale spokojná budem, až keď s ňou pohne. Jasno. Ty si hotová, čo? Čo? Prečo? No, za Adama. Dobre. Nemusíme sa o tom baviť. Áno, prosím ťa, nerob si starosti. Lebo ja som dosť hotová z toho, že som to nezvládla. Že som spanikárila. Zuzka, robila si všetko, čo si v tej chvíli mohla urobiť. Každý máme slabé chvíľky. Ja nie. Pardon, ty nie. Čak už nikoho nezachránim. Čak som stratila svoje schopnosti. Čak ten pán už nikdy nepohne rukou. V tom prípade je to jeho chyba. Ten pán môže byť šťastný, že si ho operovala ty. Jasné. To dáva celkom zmysel. Dobre. Fajn, tak ja vlastne letím. Čau. Ahoj.